Čaute, moje meno je Niko a toto je môj prvý tutoriál na Adobe After Effects. Takže dnes to bude konkrétne streľba. Budeme na to potrebovať vlastné video, ako vystreliť. Ja som bohužiaľ nemal zbraň, tak som zobral ovládač. Smoke Effect Shells Muzzle Flash a Blood, ako to nám teraz netreba, pretože to je len krv. A to vám nechám v popisku videa, kde to stiahnuť. Dobre, takže presunieme si to všetko na Adobe Effects. Áno, ale to si vymazať, delete. To sú len zložky, takže mi to trochu som zapomínal, pretože to je moje prvé video a nechcem to nejako skaziť, hoci som to už skazil. Dobre, takže vybereme si jedno a z tých 13, podľa mňa je najlepšie tá 13. Takže zoberieme 13. Máme ten muzzle. No už si dáme aj ten môj film. Shells, to nám teraz netreba, to je iba ten náboj. Ja proste chcem len teraz iba obyčajný výstrel a to muzzle flash už máme. Takže smoke effect. Takže máme tu môj film, muzzle a smoke, to nám zatiaľ stačí. Takže ten môj film si presunieme tu. Už to tu máme. No to je tá streľba. A trochu mi to seká. To bude tým programom, čo teraz natáčam. Takže ako to začať? Teraz nám treba presne ten moment, kedy vystrelíme. Zoberieme muzzle a presunieme ho tu. Na to video. Takže ten muzzle je tu. A mne ho treba nastaviť na dĺžku nejako takto. To si zmenšíme. Nejak na takto a na dĺžku takto. Trošku viac. Nejak tak by to mohlo vyzerať. Takto. Obraz si takto posuniem. Ako to je rovnako, ale no, takže toto už by sme mali. Pozrieme sa na to. Takto, to už máme, to už tu nepokračuje, takže teraz pridáme ten smoke effect a ako vidíme, zahmlalo sa nám to na celú čiernu, takže dáme si moc a dáme add. Takže toto si zmenšíme. Počkajte, prepáčte ešte raz. No takže pridáte z toho túto. Kliknete na, tu máte také pojičko a tu máte smog a dáte mod a dáte add. Aby to nebolo také pozadie. Takže ono nám to, my to tu už máme, ale je to veľmi veľké, takže klikneme na to. A teraz to ani ešte nevidno, pretože to musíme zmenšiť. Tuto už ako ešte nebude stačiť. Ideme na koniec. Čakajte.
Takže dostajeme sa na koniec tohto. Kedy to bude, to ešte neviem, pretože... Už to tu je. Nastavíme si to takto. Na streľbu. No, takže tak máme ten dým a ten muzzle. Trošku takto. A ten dým tiež, ten smog a... Takže to je len taký narýchlo tutoriál a... Takže teraz ako to uložiť. Klikneme Composition. Make movie. A toto máme na plochu render. A to už nám to pôjde. Prepáčte za tie lagy, to robí ten program Camtasia, ako to nie je vinou tohto programu, ale je to vinou môjho počítača, pretože nie ako on je rýchly, ale niekedy mám zapnutý nejaký program a nahrávam. Ľutujem, prepáčte. Takto som to nechcel, ale je to môj prvý tutoriál a mne to zatiaľ takto stačí. Takže Adobe si už kľudne môžeme vypnúť. A pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Takže nejak tak by to vyzerá. Takže nejako tak to vyzerá. Dúfam, že sa vám moje video páčilo a ja, Niko, sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom tutoriáli. A to píšte do komentárov, čo chcete vedieť a ja vás to naučím. Takže čaute. Ale ešte jedna taká informácia, že mám aj starý channel. Keď chcete, pozrite si ho, ale to je starý, ktorý už nepoužívam. Snoopy Vlogs, S-N-U-U-P-I, teda Y, bez medzery vlogs. Ale viete čo, nepozerajte si ho. Čaute.